Ahoj Katka, požiad na chalupie môže za to, že sme sa rozhodli chalupažiť. Ak ešte stále váhate... Když sme sa prišli, tak vlastne sme o chalupažení nevedeli vôbec nic. Nechajte sa nakopnúť týmto príbehom. Pôvodní majitele nám dali seznam, takový ako pro chalupaře začátečníky, aby nám to nespadlo na hlavu. Na chalupe v nedeľu o 16.50 na Jojke.